Sporting Prevoz porazil tým FC Minions 5-0. Pri mikrofóne brankár, ktorý si udržal čisté konto po tretíkrát v rade, Mišo Kľučiar. Mišo, zápas, v ktorom ste sa nevedeli najprv rozbehnúť, ale v druhom polčase už to prišlo. No, s papierovým slabším sme hrali, ale tento zápas vôbec tak nevypadal, keďže až od nejakej polky sme začali dávať góly. Bol to ťažký zápas z mojej strany, si myslím, a hlavne, že sme dostali teda gól. Keby si to zrátal tých zákrokov, koľko si mal asi za zápas? Tento zápas, hej? Tento. No málo, až som mal možno 4 zákroky, fakt nebudem preháňať. Mám vynikajúcu obranu, ktorá si odvádza neskutočnú prácu, za čo som im veľmi vďačný a dúfam, že im to vydrží teda. Ako som spomínal, pre teba tretie čisté konto v rade, ale ty sám vyzdvihuješ obranu, ale je to asi taká spolupráca, pretože ani brankár bez obrany, ani obrana bez brankára by to nefungovalo. Tak určite, vlastne počúvajú, čo im vlastne rozprávam zadu, to je základ, že si držia tých hráčov, ako im to vlastne kričím od zadu. A keď si každý bere svojho hráča, tak nepúšťame ich zbytočným strelám a potom vidíte tretie čisté konto, ja som len rád teda. Malo by to byť na postup? No tak dúfame v tento postup, lebo minulú sezónu sme boli zlá zostava, sme boli predposlední alebo koľky, teraz sa nám veľmi darí, máme dobrých hráčov, či vpredu, či vzadu, tak určite chceme ísť na postup s najlepším kontom. Mišo,